Dali by ste si Francúzáka aj teraz. To už natočíš? Áno. Dalo by sa nám trtkať? Však dalo sa nám trtkať. Ale to bolo fakt divné, keď tam my spíme a Miša s Dagmar tam... Ako fakt to bolo veľmi divné, to bolo fajn, že... Chceme hovoriť o tom boskávaní alebo nie? Podľa mňa ich to zaujímavé pre nich. Áno, boskávali sme sa. Strašne ináč, že sme v týchto kúsovách. Už ste spolu mneli koitus. Koľkokrát si tam Filip vyhonil? 3. Taká časť farmy, čo sme videli, bola hraná. Hovorili vám, čo máte robiť? Áno, takto funguje natočenie farmy. Takže zdraví ťa Fifko spolu s Giulianou. Giuliano Santi. Áno. Konečne pri pofarmárskom takom... Mukbangu. Vy ste dvaj na LSDčku a vám asi hrabe obidvo. Máme pripraveného surového osa za 66 eur. My sme o tom snívali celú farmu, ešte na začiatku farmy sme si hovorili, že toto musíme natočiť. Asi prvý týždeň. Minecraftová séria je ďalšia, pokračovanie, ale to neviem. S Filipom nie je nič moc slubné. No, ono ma už pozná. Chcel by som len takto oznámiť všetkým, že nechápem stále, čo sa stalo, pretože vy ste to videli na tomto kanáli, ak som dával tú prihlášku. Tvoje záľuby sú, čo tam som dal? O nie, nie. Jedlo a chlast. A zrazu... Človek myslí, že tam proste ešte v auguste sa vráti, hej, chápeš? A ja som tam ostal dokonca, ešte aj z tohoto tu. A ešte aj do finále sa dostať, a ešte aj vyhrať to celé, nechápem proste. Ty blbeček jeden. Ja som to neplánoval takto, sorry, že som tak dlho bol bez vás a vy bezo mňa, ale ja som to neplánoval takto, no, ale tak aspoň... Nevadí, teraz si tu so mňou, čiže je to ešte lepšie. Mňam, bič. Mňam. To bol strašne dobrý nápad. Neviem o čo kecať o farbe, ale našťastie tu mám kopec otázok od divákov, ktoré môžeme dopodrobna rozoberať. Je bič. Napríklad, už ste spolu mneli koitus. A čo je koitus? Koitus to je akt párenia. Áno. Ja, ale Filip povedal, že ma povedať nie. Čiže nie. Mňam. Že je to po piči? Si vytrepal a žumpa. Pýtal si sa všetky, či ste vedia schovať kuja do vajcovej kože? Áno. Nie, a hospodára sa to neopýtal a to bolo tak trápne, že som rozmýšľal, že to opýtam ja. Všetky som pýtal krom hospodára, som nerabal odvahu. Celú spár mu hovoril, on nemal odvahu, fest, že celú spár mu hovoril, že na finále sa ho to opýta. A sklamal. Všetkých farmerov som sa pýtal, Aďo si vie schovať, tam máš to skúšal na farme a vie si schovať kuja do vajcovej kože a zvyšok sú suchári. Mňam. Ajde. Ježiši. Mňam, bič. Mňam. Keď si bol na farme, cítil si niečo viacej ku Giuliane? To všetci sa pýtajú na naše iba vzťahy. Určite áno. Nenávisť. Iba to som cítil. Nie, to nie je pravda. Giulio bolo super, to hovorím, že ona by to normálne... No však on plakal, keď som mala odísť. Sprievňovala život. Ešte, aby si tu vymýšľal. Ja tak nechážem bez teba proste. To nehovorím nič, bez Giulio by som tam skapal podľa mňa. Lebo to bolo akože extrém. Ale necítil som dačo viacej. Akože ona je v pohode všetko, ale chápeš, nič viacej, čo som hovoril som tam v rozhovoroch. Ja som v pohode. Dobre, to je s tým. Že? Koľkokrát si tam Filip vyhonil? 3. Asi 10. Fakt? 10-1, ten som si istý. To bolo tak, že najprv som si honil 4 týždeň pred duelom s Kikom, potom som si pred duelom s Vikingom a pred duelom s Adam až dvakrát som si v tej chatke honil. Yes, bitch. A potom, keď už nebol duel, čo bola dlhá situácia, tak som si našiel nový spot záchod. To vždy v noci proste. Hej? Keď v noci nemáš porno na sebe, nemáš mikrofón. Takže ja som sa v noci niekedy len tak zobral, ešte som na záchod a som dúfal, že nikto nepovedal, lebo tam bolo to okienko na hajzli. No a však, a čo by si sa robil, že štíš? Tak by tam nakúkol na mňa a by... No. Tak ja tam nenakúknem, že tam svieti svetlo a vidíš, že tam niekto je. Ale ja by som nakúkla. A raz som si honil aj cez deň s mikrofónom na sebe. Kde? A fakt? Lebo ja keď som aj chodila ináč starať na to vecko, tak som si dala dole ten mikrofón, znamená predstaviť, že tam honím, aj si tak zdychal pri tom, alebo jak to robíte? Snažil som sa tak to robiť čo najtichšie a dal som si mikrofón takto, za krk som si ho dal. Ja som si ho strkal do úst, keď som tam išiel. Takže tak, no dalo sa. Takže asi 10-11. Škoda, že sa neopýtali aj na mňa. A ty si koľkrát si tam honila? Just once. Tej chatke, tak pre mňa tam nie je nikde, ja sa neviem postojačky honiť na záchode, proste ja nemám penis. Ja som iba v tej chatke, lebo Filip povedal, že to je super a pomohlo som ich hrať duo. Nemá dačo. Žul hovorila, že na farme ťa skoro vyfajčila. To som kedy povedala. Koho z celého srdca si neznáš aj na farme? Alicu. Čo to je? Na farme iba Kristiana a Barona. Drž hubu! A po farme už viacerí. No to je tá ďalšia vec, že my sme sa proste vrátili z farmy 20. októbra a začal som pozerať tie diely všetky. A zrazu Miše, čo bol najlepší môj kamoš, vieš všetko, pre super. Dobre sme proste boli, hej? A zrazu, že za čo počujem, čo na mňa hovoril, keď som vyhrával tie imunity a takto. Som bol z toho, že to čo je? Ale zase to vyhral. Na to, Miško, nechaj sa rozhodiť takovú p***u. To nie, ale boha, tak... Ale tak divej sa na strany zbytečne. Ale ostatní niektorí také veci hovorili,
No je nenávizený. Saška, vysmiatý človek, úplne super. Saška, absolútne ten najčistejší človek na celej planete. Ja to hejti za to, že vysmiatá proste. No, ty kokot, a to ja som čakala, že ju budú mať všetci radi, a máme kokoti na Facebooku, sú na ňu zlí, že sa tam pretvaruje. A čo tam hovorili, že je s tým, kto má imunitu, však so mnou bolo od začiatku dobre. Áno, ale oni to tam aj vieš, nedajú všetko, ak sme sa mi kamošili, akože... Čo máte na sebe najmenej radi? To, že som lenivá. A proste ťažko s tým. Počkaj, na sebe, akože áno, navzájom, tak ja som chcela na seba byť skromná, že na teba nepoviem nič. Ty špinavec, fuj, aha, čo robí? Rob to do mikrofónu. Ňam. To, že proste, s ňou sa nedá vyprávať, ona... Čo? My sa vždy máme o čom rozprávať. Ale dačo hovorím, až stredie vety preruší, potom hovorí svoje, potom hovorí, začne stredie vety inú vetu a vtedy začne ďalšiu a proste úplne ťažko sa s ňou takým rozprávať. Čiže Filip na mne nemá rád to, že mám ADHD. Áno. Na Filipovi neznášam to, že on sa vždycky robí... Verne, že sa robí, že to robí na schvál, hej, ale proste on pôsobí jak ten úžasný chlapček, chudačík, nič zlé, proste nikdy nič zlé by neurobil nikomu. Úplný 100% dobrý chlapec, jak všetci hovoria aj na farme. Není to vôbec tak. Proste je to špinavec. Jebe na mňa úplne a je taký, že sa vždycky robí, že všetko preháňam. Že on mi niečo urobí, tak je nepríjemné. A ja potom vlastne mu to poviem a on to úplne otočí na mňa, že ja to preháňam a nič nespravil. Preháňa strašne teraz. Neznášam, nie. Neznášam takýchto pseudo-chillerov, ktorí proste musia byť vždycky nad vecou, aj keď je niečo reálne problém. Ďalšia otázka. Neznášam to. Vôbec na to nezaujíma, čo hovoríš. Ty, že sa chováš, že ja. Geodeš! Počkaj, čo je geodeš? Dívala sa Gulia na tvoj YouTube kanál. Niekto ešte hovoril, že či ma poznala predtým, ale nepoznala, nikto ma tam nepoznala predtým, inak keď som došla na farmu. Tak ale oni nemali prečo ostatní, ale ja fakt, že poznám skoro všetkých, čiže mne to bolo také divné. Keď som zistila, že Fifka všetci poznajú a všetci moji kamaráti a hovorili, že no, ja som videla farmu, my sme poznali predtým, sme pozerali od neho, čo? Agaril, ty kokos? No. Hejter je tu. Ale teraz už ho napozerala extrémne. Jak sme sa vrátili z farmy, tak mi chýbal. Nikde som ho nechodil, tak som napozerala asi 500 jeho videí. A celkom pohode. Taký pre detičky, ale tak čo. Tak som mu zakázala dnes mať toto trapné pozadie za sebou. Najlepšie pozadie. To zvieratkovské, ja to neznášam v tých videách. Tie nové ani nepozerám kvôli tomu, že to máš to trapné pozadie. Kto najviac smrdel? Ja si myslím, že Šimon. Šimon smrdel? Lebo robil furt s krávskými hovnami a on smrdel od tých hoven. Ale ja som nikdy... No hej, hej. Šimon vždycky smrdel tak oprdene. Ale ja neviem, možno, fakt ja som si nevšimla nikoho, že by smrdel, už som sa potom so Šimonom akože nejak nečuchala akože neskôr. Ale tie prvé týždne som si všimla, že smrdel akože takto, tak jak taký prdko. Ale Filip smrdel, keď takto zdvihol ruku akože. Čo? Áno, lebo nosil trička po sebe, čiže už boli také napachnuté. Ale ja som určite smrdela, keď mi niekto čucha vagínu alebo niečo také. Ďakujem, dobre vedieť. Tomáš Stralovi špiny komentujúci z Facebooku, čo písali, že ten isto, furt nosí to isto oblečenie, nesprchuje sa, ani raz som ho nevidel sprchovať sa. Vy tam nevidíte každý deň, čo sa sprchujem, tam nedávajú záber, jak sa sprchujem, umývam si zuby, niektorí ma tam majú za nechuťáka, čo sa neumýva, lebo to nevideli proste v telke, že som sa umýval, tak ty vole, tak sorry. Ani jeden z môj záber tam nedali, jak som bol kúpeľný, to má je, že... Ale neboli sme najpoctivejšie akože. Nie, ale hovorím ja o tom. Ja sa neumýval každý deň. Ani ja, každý možno 3 dní, a čo? Ale umýval som sa, normálne dve kamery v zrkadle jedna, za mnou druhá, som normálne sa tam obnažoval takto do kamery a nedali to tam, proste nedali ma tam, ani raz ma tam nedali, jak sa sprchujem a potom som sa nechuťáka. A mal som dve rôzne kraťasy, čo som si striedal a pral som si tam asi 4 krát, tam máte. Ale furt nosil to isté, to je pravda. Ale nesmrdel akože, čiže nevadilo to nikomu. No. To až mám viac tých chalapeňos. Na zdravíčko. Otázka na dĺku, myslíš si, že je Alex retard? Sprosti ľudia sa dostanú ďaleko. Tak by som to povedala. Retardka. Ja neviem, ja na takýmito vecami nerozmýšľam, ja sa takto v oku nespravám. A ja neviem, a ty buď ticho, ty retardka, už sa so mnou nerozprávam. Vieš, kde sú pieniny? Neviem stále, kde to je. Nepozeral som si to vôbec, neviem, kde to je. Ja neviem ani čo, kde sú pieniny. Ticho? Pieniny? To tak dobré. Otázka na telo, ale na mňa. Mafi povedal, že ste súhlasili všetci teda, že sa podelíte s výhrou, je to pravda? Mafi sa dohodol najprv s Mišom, že keď pôjdu vo finále, tak si dajú každý sebe 10 000. Potom, keď som s Mafi raz spal v domčeku, tak mi o tom hovorila, že to robia veľa farmári, tak ja, že hej, že nejaké 5 000 by som dal. Ale potom uplynuli 2 mesiace odtedy, čo sme sa dohodli, a nejak som to už tak necítil postupom času, že by som sa chcel podeliť, tak som proste sa s ním nedohodol. A nakoniec som dobre spravil. Ale ja som bola najmä extrémne nasrta, akože keď sa s ním chcel podeliť. Tak lebo my sme pozerali spolu tie sračky v telke, proste extrémne, a on ešte vtedy nad tým roz...
rozmýšľal a ja som, to už boli fakt také, že hroty, čo sme pozerali a on furt nad tým rozmýšľal, čiže on bol úplne taký špinavý, úplne som bola nasrata z toho, že to keď im chceš dať 5000, tak nemôžeš dať 10 rovno. No, tak som prosila vysla potom. Kde sa točí rozhovory na farme a kde je Duval Arena? Rozhovory sa točí v takej budke hneď za tým vole spálňou, to bola taká budka, tam sa točí rozhovory. Takže sme kecali s takou typkyňou alebo s typkom a v podstate oni vystrihli tú otázku a dali iba odpoveď, pretože no, to niekedy vyzeralo divne. A potom vždycky som sa vyhýbala tomu, keď sa pýtali niečo také od veci, ja som pozerala, že lebo potom nechcem vyzerať, že ja nad tým rozmýšľam, o tom hovorím. Raz sa ma spýtal čavo otázku, že volal sa Boris a je to veľký frajer by the way. A spýtal sa ma raz otázku, keď sme sa vozili na tom kolotočí, vieš, so Šimonom a s Alex. My štyria, ne? A on, yeah, no. On sa ma spýtal otázku, že no to, dnes sa točila so Šimonom s Alex na kolotočí, že to je také symbolická trojica, nemyslíš si? A ja úplne, že tebe jebe, že teraz sa mám k tomu vyjadrovať, akože aby to vyzeralo, že ja rozmýšľam nad takýmito vecami, vieš. Som vážne, no, lebo tam nedajú tú, tam nedajú, nedajú, tam nedajú to, že on sa to pýta proste, to bude vyzerať od veci, že ja to nejako komentujem, že ježiš, strašne mi to vadí, že sa na nich musím pozerať, alebo no. Ešte také. A tie rozhovory také trvali, že aj ty vole hodinu, lebo to takedy robíš raz za 2 dní, niekedy proste raz za 3 dní, niekedy že za deň 4 krát sme tam boli. Podľa toho, koľko tam bolo ľudí, keď prišli noví, tak sme chodili raz za 3 dní na rozhovory. A takedy sme tam boli ožratí, a potom sa ťa pýtajú, že no ráno si robil toto, toto, povedz mi k tomu dačo, a ty proste kecáš o tom, a oni sa nastrihajú, ktoré tie rozhovory boli také, že aj zdržovali takedy od roboty, ale zase som bol rád, že mám prestávku aspoň. Mm-hmm. Ale je to zase také pekné, pokecať si s niekým iným, ako si vnímal býv s Baronom. Baron taký debilko. Yeah. So mnou sa takto baviť nebude. Budem. To je srandovná postavička proste, z ktorého si Tevarovi srandu, podľa mňa. Však to je proste, ja tak neviem. Tak ty. A neni hamba padnúť, ale postaviť sa. Do vás dvoch má radšej palivé jedlo. Ja. Ono má plechový jazyk, prisahám. Sme tam dostali také kvapky, že Karolina reper. No. Ja som si dal jednu do celé polievky a bolo, že... A ona si dala asi 30. A že no, dobre to je, dobre to je. Ja si rada takto zvykam, že si dám niečo, čo je veľmi štiplavé a potom si to dávam a potom už to neštiplo. Čiže ja sa tomu aktívne venujem. Mne sa páči to mlaska, ja neviem, či sa to bude páčiť divákom. Porozprávajte sa, ako ste to cítili. Úprimný názor na forum bez cenzúry. To keď poviem, tak mi volajú z markízy už. Ale nie, dobre bolo na farme podľa mňa, ja som čakal horšie. Ja som čakal také scenáre a také chuľoviny, alebo že budú nás nutiť niečo robiť, že dajú nám peniaze, ak niečo spravíme. Čo plánuješ s výhrou? Chcem sa odtiaľ dostať preč z tohto miesta hnusného, trasného. Fuj, to by si mohol. No, ja som už nájdeň normálne z toho. A mohol by si mi prenajať byť na pár mesiacov. Dobre, prečo si taký alkoholik? To ja sa nemôžem, že tam nosili proste toľko chlastu na farme, tam furt nosili chlast, tak nepíj to, no. Podľa mňa sa nevyhýbam chlastu, akože čo sa týka vonkajška. Ja som nepila iba tým, že som bola na farme, že či... A ty tiež, no. Veľa ľudí sa pýtali, čo chcem po farme robiť, ale jak to povedať, chystám sa znova odísť na dlhšie. Ešte sa všetko včas dozviete, ale nemôžem o tom vyprávať ešte, takže... Sorry všetci! Ona vás vôbec nemyslí. Zapredal som sa. Chodí na dovolenky. Populárny čau dostal dovolenky zadarmo. Ja vám to všetko vysvetlím ešte. Videli ste sa navzájom nahy, videl som iba cicky. A raz sa mi vyzriekala ešte, keď bola chcať v noci, ale to som moc nevidel, bola tma. Ja iba viem, že ho penis má 19 cm. A ináč som ho iba raz videl bez trička, čiže... On sa úplne hambí. Ale za chvíľu nebude musieť, lebo Twitch ja už neho bude namakaný čau. Aká bola erotická masáž? Výborná. Keď som sa pozeral v telke, ja som tak hambil, ak nikdy. Prečo? Takže daj mi dole nižšie gaťky. A Filip to potom pozera v telke s frajerkou. A ja som potom také, že no tak no. Čo? Aj ja som potom dal masáž. Čoho? Bola Juliana naozaj do Šimona? Nie. Ale ja si to veľmi veľakrát hovorila, že nie. A ja nechávam, prečo furt sa akože pýta ľudia. No on bol iba taký natúlený a ja som mne sa ani nechcel s ním boskať. On to moc nevie. Radí si sa podľa scenára? On to veľa ľudí si myslí, ale tam reálne... Jak chceš sa naučiť scenár na celý deň, čo budeme robiť? Čak to by som sa nenaučil scenár proste, neviem. Tam nemáš ako mať scenár. No ale nie, oni to myslia iba tak, že proste ti povedia, že chcú sa rozprávať s týmto. A to by bolo vidno proste, keby takéto kážu. Tam to bolo točené tak, niektorí si ešte myslia. Oni nevedia hrať, napríklad na tým vôbec nevie hrať, som si všimla. Ja tiež neviem hrať. Veľa ľudí nevie, ale tam proste točíš 5 dní v kuse a hneď potom začne ďalší ten cyklus 5 dňový. Tam nemáš, že 5 dní a 2 dní voľna. Tam točíš 5 dní. A hneď potom ideš znova, chápeš, takže takto funguje natočenie farmy. Čiže u nás to trvalo Wow, to no, je super. To je super. Už som zabudla. Že trvalo to kratšie. Úplne ma to tak proste nadchlo. Že telko trvalo týždeň 7 dní v podstate a nám to trvalo 5 dní. Dnes sa v Apeku Filip mi kúpil na rodine vianočný darček. A ako často vám režisér hovoril niečo cez reproduktory? Často, pretože... Hej, ale že ich to... Ale jak vedia oni, že reproduktory tam vôbec boli? Jak to oni vedia? To bola Alica, hovorila sa práky. A často len preto, lebo Alex nevedela si dať porn na seba. 5 krát za deň Alex dá si port, lebo furt nemala... Alex port.
Takže také inštrukcie hovorili proste, čo máme robiť, dajte si port, alebo že zakrývate kameru. Proste také tie technické veci, vieš, aby to vedeli natočiť. Väčšinou len také, že dajte si porty von z bundy alebo také veci. No. Vedeli ste, že v kúpeľni máte zaznamenanú kameru? Áno. Najväčší uchyláci vidia článok, že na sa tam sprchovala, alebo Džuva ukazovala cicky. A jak sa má sprchovať, ty vole? Ja som čakal, kedy bude môj článok, že sprchoval som sa nahý a nebol. No to čo bolo, akože oni ma potom zhejtovali aj za ten článok extrémne, lebo proste ja sa vyzliekala v kúpeľni a proste som sa išla sprchovať a viete, ak bol článok, aký bol názov, že Juliana sa opäť vyzlieka do hand, do naha. Tentokrát na to ani nepotrebuje alkohol. A ja, že to čo je? Každý deň sme sa sprchovali proste nahý a to... To som úplne pozerala, že toto není normálne. Prečo nebol barón na finále farmy, lebo je chuj? Aha, to ty si už prekúčaš svoje debilné hlavy, keď budeš proste Jezu Feťak. Je pravda, že vo finále vás Markýza informoval, že tlačítko poslednej disciplíne treba stlačať pomaly? Oni hovorí, že treba to stačiť a držať. To som robil. A proste kopec pomalých záberov, kde vidno, že som to stlačil ja a potom, hej, potom Mišo a potom Mafi a je to dalo ako prvej. Teraz. Teraz. To tlačítko určite nebol v poriadku. Asi to bolo proste. Podľa mňa by to mali robiť tak. Ja som to zle stáčal. Podľa mňa by to mali robiť tak, jak Filip hovoril, že napísať na tabulky a otočia a všetci, čo mám správne, dostanú bod, lebo takto to bolo debilino, vieš. Ale aspoň to bolo dramatické. Keby to fakt... Zmenilo sa niečo po návrate z farmy? Áno. Filip sa so mnou vôbec nebaví. Vyjadri sa k tomu. Filip sa s tomu vôbec nebaví, sa rovná, že každý deň si spolu nevolám, nepíšeme. Som ťa videl asi 5 krát za 2 mesiace. To je nadpriemer. Tak ja som asi doliezavá, akože ja som asi proste otravná a doliezavá v krvi, lebo... Ja keď mám kamaráta, tak ja sa s ním stretávam tak dvakrát, trikrát týždeň. Ja dvakrát, trikrát ročne. Čo sa stalo s mincami na farme? Mince boli úplne zbytočné. Akože, tam to som nepochopila! V tredočných farmách sa dalo aspoň na nejaké mince kúpať na tých trhov a tak, ale absolútne nič proste. A ja sa vždycky pýtala, že prečo treba 50, keď stačí 41. No. A všetci boli takí, že no, že to budeme používať na také, že čím viacej, tým lepšie. A oni boli takí, že keď povedal 41, tak nie, dajte nám ešte viacej, na čo ešte viacej, však máme bonus. Ale ja som fakt verila, že sa s tým niečo bude robiť, ale asi pre dobrý pocit, ako fakt neviem. To som bola nasratá, že sme sa to... To ale veľa vecí, ináč bolo takýchto, že sme niečo robili a potom to nemalo žiadny zmysel, ako čo napríklad skleník. Proste strašne veľa vecí sme robili a prezentovali nám to ako úžasnú úlohu, že toto je super a neviem čo a potom nič z toho. Ako ste zapínali kúrenie spálni, tam sa prikladalo do krvu. Niekto sa proste zobudil v noci a priložil Mišo sa už furt zobúdal a prikladalo tam počas noci, takže to bol také kus. No ja som niekedy prikladala. Nedáš Gule viac peňazí, no ja som chcel, ale ona nechcela. Ja chcem už teraz. Tá dohoda nemala aj bez toho, tá dohoda mala by viacej, ale Džuba, že nie. Filip chcel pôvodne dať 1000, že si dáme 1000, ale ja som proste myslela, že on je úplný kripel a že mám oveľa väčšiu šancu vyhrať, ako on to chce. Ale špina, a mne teraz píšu ľudia, že iba 500 je náš, to šol ale ja sa to snažím vysvetľať, kde môžem, aby ľudia vedeli, že to som ja bola špina, ja som chcela 1000 eur, lebo som myslela, že ja vyhrám. Vedeli ste už prvý deň na farme, že si veľmi rozumiete? Ja, hej. Druhý asi, nie? Nie, myslím sa, že prvý deň sme boli opití a vtedy sme sa bavili. Asi. Akože ja si nepamätám nič toho, čo sme sa bavili, ale ani, na druhý deň už sme sa úplne akože rozprávali. Ako to bolo z Mafy? Naozaj iba sa flakal a duch chcelo vajku? To všetci sa to pýtajú inak. Ja som nevidel proste, čo by ťa jedne. Tak určite si nemyslím, že robila značne viacej, jak ja proste. Jeden týždeň som s ňou pílil. Akorát, že zo mňa tam robili tak už, ježiš, ty nechceš robiť nič, lebo proste som sa to sťažovala, ale veľakrát proste som proste pozerala na to, ak babi nechcú robiť nič a už od prvých týždňov, že sa im tak chce iba ležať a nič nerobiť aj mne. Ale potom neviem, prečo ja som tam bola zelenivú piču, čo nechce nič robiť. Keď ja som iba okolo toho mala reči. Možno okrem na tým nerobil nikto zbav nejak značne viac než ja podľa mňa. Jediné čo viem, že Mafi keď robila je keď sme pilili to drevo. Aj to. Tak ale to ja som pilila veľakrát a tiež. Prvý deň bola ťažba, lebo furt musela toho šakala robiť. Ale... A ja som tam dlho s Mišom, som tam dlho pilila, len vy ste tam koľko piva ani v kuse. A pilili sme vtedy akože, no toľko k tomu. Fú, aký som to už zratý z toho. A ja už to nejed. Ty za koľko dáš fajku? Za 10 tisíc by som dal fajku. Lebo to už dobre tak, vedieť. Že, ale to už je také, že to už sa mi nikto nemôže smiať, že som štetka za 10 tisíc. Za 5 tisíc je to také, že... vieš, ale za 10 tisíc je to také, že to by podľa mňa aj Filip robil. No, on už nemusí, už vyhral farm. Za 20 možno. Dali ste si už pusku. Hej. Zvykli ste si na kamere mikrofóny, alebo to bolo stále divné? Bolo to dosť dlho divné inak. Hlavne ísť sraz mikrofónom na sebe, to bolo, že fú, alebo ísť sa sprchovať zrazu, vieš, pred dvoma kamerami, fú. Ale dalo sa potom nejako, neviem. Ja som hlavne furt sa musela do tých kamer pozerať tých prvých pár dní. Hovorili, že nemáme sa rozprávať s kamerami a tak. A ja to robila dosť často, potom už ne, ale na začiatku furt sa znovu robila ksichty a také. A aj to tam dali niekedy, čiže to bolo zlaté.
ako si prvýkrát na farme vnímal Giulianu? Veľmi zle. To nebolo na farme. Ja som na farmu išiel s tým, že ťa nechcem tam ani vidieť. Nechápem to. Ja som fakt akože prišla za ním a som sa snažila byť proste milá. No to ešte na castingu, keď sme boli, či čo to bolo, fotenie. Áno, on tam sedel s Marfušou a tam by bola fakt nesympatická, lebo neviem, bola taká moc, taká ale taká, vieš, taká alfa žena, taká pseudo-alfa žena. A potom došla Gula, taká úplne, taká typická bratislavčanka proste. No a že úplne tak proste vysoké topánky, vieš, aj šatočky, namalovaná, vieš, a tak potom dala taký tvrdý prízvuk, dala úplne bratislavský a že Ježiši Kriste, z toho to bude musieť tráviť čas. Ježiši, ty si tak trápny, ja som fakt sa snažila byť akože milá, lebo som sa ich strašne hambila. Strašne som sa ich hambila no, a som sa snažila byť milá no, a Filip mi potom bol, že fuj a fuj odpovedň. No, však dobre potom, dobre potom bolo už, Ježiši. A on mi bol hneď sympatický proste, a keď som videla to fialovú gebu, tak som vedela, že to úplne mám pičisto. Prečo si gej a žereš kone vajčiska? A ja sa nás pýtam často. Fuj! Ktorou rukou masturbuješ? Pravou. Skúšala si aj ľavou? No, nuda. Nuda? No ja iba pravou. Vidíš, najlepšie. S prchou, to má tretia ruka. Chceli by ste ísť na farmu 15? Áno. A 16, ja každú pôjdem. Ne. Išiel by som na výber farmárov. Každý rok by si dal leto do piče za farmu. Keby viac zaplatili. Keby sa to začalo natáčať v máji a tak, tak to hej, lebo to by sme tam boli potom a leto by sme mali celé. No dobre to bolo, akože dobré leto, ja to beriem akože... Ne, že som prehlúpil leto, to bol zážitok podľa mňa. Tak je to zážitok, ale ja neviem, aby som si užal aj leto tak normálne vonku. Banán alebo uhorka? Banán. Vieš, ak to myslel? Jaj. Uhorka. Ale skúšala som ešte ani jednu. Možno keď som mal jedno z roku. Nejakú mrku. To neviem, či to môžeš dať. Články zase. Neuveríte, čo robila Junina v 11 rokoch. To tam nemôžeš dať. Troch ľudí, ktorých máš s farmím najradšej. Teba, Sašku a... Si tam máš. Asi aj ja. Čo je s mačičkami z farmy, jednu si zobrala Džuva a už neviem kde. Ja viem, kde je tá mačka, tebe jebe na hlavu. Kde? U tety na zahrade, hovorím, že to každý nemu to hovorím, vždycky sa na to niekto pýta, tak to hovorím. A druhá je u Tamáša, tak kde? Tá je stratená, Klaudia. Ja to som si pomýlil. No, že vraj na farme už nenašli, tak podľa mňa si ju zobral niekto, kto tam prišiel potom, Ríška. Lebo... Nie, to ona uteče pred Líškou. Pomohla ti farma, čo sa týka podceňovania sa, možno trošku, hej. Áno, ty si bol taký chudáčik, ty si tam hovoril tak škaredo o sebe. Áno, ja mám pocit, ak som sa vrátil sem, tak sa zase vrátil do toho, jak som bol. Prečo? Ja to beriem ako iný svet, tú farmu, to bol iný svet a teraz som sa vrátil do toho normálneho. Dávam. Komu viacej smrdí riť? Ona furt si myslí, že mne najviac smrdí riť, lebo že mám zahovnený anál. Hej, no tak lebo máš takú špinavú izbu. Jakú máš špinavú izbu, takú máš špinavú riť. Hej. Rada do života. Keď nechceš, aby ti kandilo z análu, tak si tam nalej voňavku. Ja vyskúšať? Ohodnoť hajzel 1 z 10. Pýtal sa ešte, jak to fungoval ten hajzel. To bol normálny záchod, jak máš doma, len na miesto splachovania zoberieš kýbel, napustíš ho vodou a naleješ to tam. No ale nesplachovali sme po cikaničkách, sme tam boli nechuťaci. Taký 8 z 10, rozpadal sa furt ten hajzel inak. Som si raz sadla na ten záchod, som sa úplne ponáhla, som išla cikať a úplne som sa zdrvala z toho záchodu. Zašmykla aj s tou doskou a som tam sedela s holou ryťou na zemi. Jak to bolo s tým močením, bylo to nahraté nebo ne? Je to divné, je to strašne divné, že sme sa tam pochcali všetci a nikdy sa mi to nestalo proste. A nebolo to nahrané aj nič, ja si nepamätám, že som stal a som rozlepil oči a všetci sa bavili o tom, jak som sa dochcel a ja že čo? Nevedel som. To bolo tak super, fakt ináč keby mne sa to stane, hej, a ostatným tým dvom by sa to nestalo, tak ja by som doteraz bola asi pič z toho. Ale to bolo super, že sa im to stalo, akože veľmi sa zatišlo. Pomohla farma na lepky? Áno, pomohlo to celkom inak, už ani lieky do seba nedávam. Ako moc smrdil Fifko na farme od 1 do 10? Nesmrdil. No a potom čo si vybrala? No ale však dobre, ja si robila srandu. Ktorý farma bol najfalošnejší? Alex. Alex a Mafi. Ja nebudem odpovedať, lebo ja mám dobré prečo? Vzťahy. Prečo? Ja mám prečo? Ja mám za všetkými dobré vzťahy. Nie, nemáš. Nemáš. To čo je? Odpovedaj. Ja to nebudem za piču odpovedať. Mišo bol za mňa had. Tak Mafi, Mišo, Alex. Ja len za to, čo vtedy na mňa hovoril, vieš? Ty tak všetky... ale jasne, že bol falošný a už od začiatku by sme to hovorili. Vedeli by ste si predstaviť, že ste spolu? Nie. Ja hej. Ale nie dlhodobo. V akom opocnení sa vysiela farma oproti realite? To sa dalo celkom ľahko zistiť, keď si vedel, že teraz má Mafi meniny, tak bám, však Mafi má vtedy, tak kedy si to pozeráš, takže tak. Ten rozsud tam bol najprv, že mesiac a sa to predlžovalo až na 2 mesiace. Tomu ver, a my sme tam oslavovali Mikuláša a Mikuláša sú moje narodeniny. A bol október. No a bol október a my sme oslavovali Mikuláša, ale nikto nepovedal, že ja by som mal aj narodeniny v ten deň akože, lebo to nebol ten deň. A keď to bolo na farme, si honkať. Dobre to bolo. Dobre, tak jak vždy. Nebolo to jak vždy. Prečo? Tak to iné, keď si takoto tuto prostredí v chatke, vieš, si tam musím... Musel som si zakryť okno jedno, okno druhé, nech nevidno na mňa nikde, vieš, port vyložiť ven. Tak ale kto na teba uvidí, keď... A ty si bol v tej bližšej chatke vlastne. No, pocit, keď si trepol tie pieniny, ja neviem, tu bol pre mňa... Čo ideš? Ja si prvnúť.
To bol pre mňa rovnaký pocit, ako keď som trepal toho Platóna, alebo čo som to ešte... Ježiš, cítiš to? Cítiš, ale celkovo. No piče! Nedýchaj! Vypadni! Vypadni! Vypadni von! Padaj! Poď von! Musím to vydýchať. Ono to jak vlastne odíde ten prd vo vzduchu? Musím vydýchať. Fuj. Tak to bol extrém. To nehovor. Aké to bolo podľa dobe sa... Aké to bolo prísť po takej dobe medzi... Aké to bolo pri... Aké to bolo prísť... Aké to bolo prísť po takej dobe späť medzi ľudí? Divné strašne. To ma ešte vyzla aj mamka domov. A ja kúkam, čo si vonkajší se veď, že čo si... Nie, nekúkal si, kúkal si iba za telefón. Domobil, ale jak sme boli v Bratislave už, tak som kúkal si... No. A ja som vyšiel, ale som nevedel držať mobil, ja som tak držal a nevedel som písať, som príliak napitý proste, nevedel som to stláčať vôbec. Ja som nechápal vôbec, že čo, nevedel som písať proste, nevedel som. Prečo nechodí s Julianou? Ona je akože, ja to furt hovorím, že ona mi aj sedí ako celkovo, že tak, že sranda celkovo, vieš, že akože aj pekná je, nehovorím nič, len Ježiši Kriste. No, proste vzťahovosť nesedieme podľa mňa vôbec. No bič. Ako si riešil nedostať súkromie na farme? Na hovno to bolo akože fakt, že ty sa musíš zmieriť s tým, že nemáš súkromie, lebo furt máš som mikrofón, furt všade sú kamery, tam nemáš proste, tam musíš proste si uvedomiť, že všetko budú vidieť ľudia. Koľko frajerov už mala Julia za svoj život? No. Dvoch. Čo? Čo chceš, chceš sa niečo opýtať? Chceš rozviť túto tému? Chceš, aby to bolo zaujímavé? Alebo už by to... No nie, ale... Sa... Tak neviem, ak to bereš ty. Jakže, jak to berem? Keď sa s niekým vyspíš, tak to nie je frajer? Nie, tak nie. Jaj. Ty si šiši? To neviem. Aj, on že... Vidíš? Ty klamárka. A to je tá vec, že sme ich nastavení v týchto veciach. To je to. Tak ja neviem, keď niekoho stretneš a poznáš ho dva dní a proste sa on tak akože to je tvoj frajer, lebo ste sa vyspali, alebo čo? Nie, ale ja to mám tak opačne. Teraz úloh sa ti najviac páčila, nepáčila s odstupom. Najviac sa mi nepáčila... Skleník. Pojmem. Tie neužitočné, sušeren, rajčiny, skleník. To čo bolo, my sme mohli mať toľko krásnych cestovín z tých paradajok. No a z plesnými vejnami. Ježiš, to bola taká debilina ten suš. A na čo by nám boli sušené paradajky? Na čo? Ja to nechápam. A veľa ľudí sa ešte pýtalo, že čo stalo s držkovou, ktorú som dostala meniny. Ona skysla ďalší deň. Proste celé takéto hranice tam skyslo, bolo teplo strašné. A Mišo povedal, že to je moja chyba. No, nie, je to bolo. Že som to nechala pripeckať, bebeš, ak bol 30 stupňov. Teplo bolo, skyslo to a bol som, plakal som vtedy. A keď ste tam mali chlast, hnusný úplne, tam bola fakt, že úplná spodina chlastu, aká existuje na škále chlastu. My nevieme chlastu. Značky, ale ja sa predstaviť, čo to bolo. Hnusné to boli bolo. Tam také od Classic vodky fľaše, že som spoznala tú fľašu aj bez toho nápisu. To Classic vodka je lepšie, ako to, čo tam bolo. Mm-hmm. Chceme hovoriť o tom boskávaní, alebo nie? Podľa mňa ich to zaujímavé pre nich. Áno, boskávali sme sa. Mali sme taký jeden boskávací večer na našom živote po farme. Toto sme išli chlastať s Minom. A ešte s nejakou kamarátkou jeho. A zrazu sme tam boli aj s Tamášom, či nie? Nie, či Tamáš tam nebol. Bol, on došiel potom neskôr. Áno. My sme boli vtedy úplne vonku, najväčšia sranda akože, a púšťali nás do dvoch klubov, nás pustili zadarmo. Lebo my nám vybavil do jedného, že on my ťa farmaní, my dáme na storku a tak, nás pustili zadarmo. Na nejakú halloweenskú party. A potom nás pustili ešte do MMCčka. To som ja vybavila, lebo povedala aj po, že nie, a ja potom, že tak mám piče, nejdem si kúpať stúl. A potom prišli von tie SBS-kary za nami a dali nám pásky. No a potom pozdeli. No a potom sme išli k Tamášovi na byt. Vlastne ešte sme išli chlastať na takú vysokú budovu v Bratislave. Ale to sme boli ešte, to ešte nebol Tamáš, no. To sme sa chlastali a potom sme išli k Tamášovi a tam dačo bolo, no. No, stalo sa, no. To povedz. No proste áno, boskávali sme sa. A potom ešte aj sem sme išli, aj sme sa ešte boskávali, no. Čo je? Asi do 7 ráno. Tak ale my sme boli fakt dlho vonku, akože. No. A potom... Je to minulosť! Potom to bolo kus ťažké s Kikou, lebo to bolo takéto obdobie, čo sme nevedeli, či sme spolu alebo nie sme. A nejak sme sa potom, no to bolo také celkom blbé, no to ja som bol taký strašný. Dobre, ale zase Filip to hovorí ako najväčšiu chybu jeho života proste a to ma uraža. Ja to nebol, ale, jak to povedať, aby si to neurazalo. Proste, ale vtedy ste neboli spolu. Tak neboli sme spolu, proste, hej. Tiež si to chcel, tak to nebolo tak. No hej, no, tak. No, to nebolo, že ja som k tomu prinútil, ale bol taký, že ježiš, to čo som urobil. Tak.
to tam bude v pozadí? Hej, ja nie som jak farma, že teraz prestaneme složiť, alebo čo. Tak proste stalo sa, no. Strašne ináč si ma v týchto kúsoch. Ja rada kúšam strašne, ja nemám, extrém. Ja neznášam, keď napríklad ľudia ma lížu na lici, alebo tak proste. Mňa môžu kúsať úplne hocikde, ale lízať, že na... Lebo potom tá uschnutá lízanica, ono to smrdí trošku. Ale si mi dokúsala peria, som normálne... Ja viem, ale ja som sa takto olizovala ešte raz takým, ešte tiež takým čavom, čo má tiež 2,5 m, čo som sa riešila pred farmou. A jemu som tak rozkúsala pery, že mal úplne napuchnuté a úplne by tu poslala fotky a to bolo také zlaté. Úplne chodil s napuchnutými perami. Lebo ja som upír, ja som pozeral... Ale to bolo extrémne, ja som pozeral, krv som cítil. Ja viem, ja som pozeral upírsky denníky a ja proste mám, neviem, mne to prišlo také hot. Ja mám rada kúsanie proste. No to už bolelo normálne. No ale však hej, aby som nebola rada, keby mňa to boli. Ale tak ja keď som bola opýta, ja som nevnímala, že tak silno to robím a tak. Asi ani ty tak strašne. Ale za to Filip mi zahryzol do prsta, aby ste vedeli. Čo? A ty si to nepamätáš? Však si to úplne... Lebo sme hrali takú hru. Tak my hráme s Filipom také hry. A on tak ležal v bare, prišiel za mňou do baru a si tam láhol jak debil a som ho tam ja musela zahryzať. Áno, teraz. A ja som mu strkala proste do úst. A on sa snažil ho chytiť zubami, ne? Ja, viem! Hej, a sme to robili furt, a furt som vyhrávala. A zrazu mi tam to robil už potom tak rýchlo a silno, lebo chcel strašne vyhrať, že mi nové odjebal kožu z prsta. Že tuto, na tomto mieste, neviem, či je to vidno, ale chýba tam koža proste. A potom to cítil, že fuj, ja som to cítil, fuj. Bola farma náročná na psychiku? Bolo. Podľa mňa, hej, že dlho sme boli, pretože to bol jak iný svet proste. Ty si jak väzeň si bol proste, mimo... Všetkého, nevieš ani koľké hodín, tam zakrývajú proste všetky časy. Keď niekto s mobilom, zoberú mu ho aj hodinky, všetko prežiť. Atilka tam má hodiny na sebe, to sme vtedy kúkali, že neviem koľké hodín, úplne to bolo, že čo si. Hej, alebo a zvykl si akože. A hej, lebo som ale videl, že kedy zapadá slnko, kedy ide tak. Ale bolo to náročné kvôli tým ľuďom a všetko, hlavne keď sa s tým poštajú, tak som bola taká, že idem domov. Že ale to by bolo horšie, keby odídem z farmy, že potom, čo sa tam došťa, tak by som, ja som chcela fakt, že tedy keď, lebo ty si mali vtedy do duel s Vikingom potom, čo sa to stalo a ja, že keď my sme mysleli, že Filip vypadne, tak ja som bola taká, že keď on vypadne, tak ja idem domov, že ja to nebudem akože takto, keď už som sa ani so Šimonom nebavila a ty by si odišiel, ale potom by som tam bola, vieš, že som sa došťala, potom som odišla a už by si ma pamätali, ak tu, čo sa iba došťala. No. Čiže dobre, že tam ostala. A vtedy som si povedala, že tam musím vydržať čo najdlhšie, aby proste som na to čo najviac zabudlo a tak sa mi to podarilo. Jak si ti povedlo sebe uspokojiť? To ti mám ukázať, alebo ako, že čo? To... Ja to potrebujem asi porno. Ja neviem. Jak to tam... A ináč niektorí sú takí, že tak si mohol hojniť bez toho, aby zda, čo pozeral, alebo také, nechápem. To je divné. Nemáš predstaviť, že? Ja neviem, to sa vieš proste normálne si vyhoniť bez videok, ale to môže to, ty máš problém celkom, ne ja. Čo robí Julia s peniazmi, keď sa rozdelíš? Ona to presere za 2 dní. A tak to není veľa peniazí, 500 eur. Mua, drobné. Tak ale čo mám s tým robiť, akože investovať to, alebo čo? Už ti Baron odrezal hlavu, ja čakám, keď to príde, potom jak ten merch som spustil s ním, no. A není hamba padnúť, ale postaviť sa. Ako chutí kozec cecok? Podľa mňa to bolo celkom dobré. Fakt akože ľudia písajú, že nechutné. Neviem, že sa tváriš tak vôbec, to bude vyčísané cicky. Dobré mliečko. Jak si myslíš, že malé kozy takto cucajú? Takisto. Ale to oni sú na to urobené. A ja som urobený na cecok, aby som cucal. Ako je to s príbeh s Kikou? No isto to nie je tak, že skončilo finále a potom sme boli spolu. Tá farma sa točila na konci októbra, ty vole, a finále bolo v decembri. My sme boli spolu už predtým, ako bolo to finále. Akorát ľudia si myslia, že ja neviem, či to točilo všetko v deň, ako to vydávali, alebo čo. A potom po finále sme boli spolu, alebo čo, no. Koľko kufrov max ste mohli mať? Džula mala aj 4 kufre. Mal 2. 3. 2 jednu tašku. No, mala Džula tiež takú haloznú prilážku na formu ako ty, áno. Ešte viacej, ale ja som to nestreamovala, ja som to fakt robila iba doma. Proste som bola piť a potom na druhý deň ráno som to robila. No, tak to ešte bolo opýtať a to som bola, viete, ako v tých honých. To takých ľudí berú na formu. Koľko hodnotíš Gui z 10, to už nebolo? Jak sa pozrela? Akože v čom? Všetkom celkovo. 8,1. To málo? Ty, ja by som tebe dal 9. Tak potom 9. Chodor ti. Falešňak. Proč ste sa nedali dohromady? My doma čakali, kdy zdáte pusu, to snáď nie. Ja ináč, ja chápem, že ľudia sú takí, že radi niekoho, vieš, šipovanie sa to volá, to pozná ten pojem anglicky, to ja som profi. Ja tiež šipujem, ja som na to naviazaná. Ale ty nemôžeš byť potom taký, že oni musia byť spolu, lebo ja to chcem. Ja chápem, že to zamrzí. Ale nemôžeš potom písať tým ľuďom, že vy by ste musíte byť spolu. A to sú takí, tí oni fanúšci, že potom to nedopustia, aby bol niekto s niekým iným. Cez to sa musíte preniesť, kamaráti. Dalo by sa tam trtkať, však dalo sa tam trtkať. Ale to bolo fakt divné, keď tam my spíme. A Miša sa tak tam, ako fakt to bolo veľmi divné, to bolo fakt, že... Ale ja to chápam, je to taký adrenalín akože. Ale bolo to počuť proste. Bolo, my sme raz spali a
Nie, my sme nespali spolu, spolu, my sme tak nejako, ale sme si robili. My každý nos takto iba. A všetky to stalo proste, všetky to stalo. A potom, potom sme iba tak niečo sa na seba pozerali a potom zrazu som počul, že... A ja že... A úplne sme boli niečo. No, boli také zvuky, vážne. Nedali to všetko, podľa to robili častejšie, než dali do toky. Ale však čo, sex je prirodzený. Mali nám na to dať priestor nejaký. Aj tak každý deň tam trtkala tá koza, mala tú veľkú kozu. Furt, celý deň. Aj sestru. Aj sestru, aj Martu, aj všetky. Aj tie veľké kravy po sebe skákali, čo nechápem, čo nechci dosiahnuť. Ale... sú ženy dve. Áno, ale skákali po sebe, ja neviem, fakt neviem. Aká časť farmy, čo sme videli, bola hraná, hovorili vám, čo máte robiť? Áno. Úlohy nám hovorí, čo máme robiť. Úlohy nám hovorili. No, to si nebude mysleli. Nebude nikto hovoriť, čo mám robiť. Tak, je ani hospodár, nebude hovoriť, čo má robiť. Tak, toľko k tomu. Je pravda, že tlačko bolo pokazané, ja neviem, či bolo pokazané. Videl som nejaké teórie už, že aj to naprogramovali tak, to fakt, to že tam ja som mal vyšší delay, jak Mafi na schvál, aby mne to neskôr reagovalo, jak Mafi. Rôzne teórie sú na to inak. Nemôžeme hovoriť moc takto, ale ja si určite to nefungovalo na 100%. Neviem, či to bolo na schvál, alebo nie, ale určite to nefungovalo. Bolo to dôkaz vyslovený. Ale zase, vieš... V pomalnom videu, čo si dá, tak to bol vyslovený dôkaz. Keby to fungovalo, tak o čom sa teraz bavíme, no? Chápeš? Ale to bolo tak frustrujúce, lebo to bolo tak každý jedenkrát to tak bolo. Ja si myslel, že tam rozkopujú. Oni ináč boli takí, Julia mi hovorila, že keby to pokračuje, tak odídu odtiaľ preč. Hej, my sme sa ne, fakt sa to stalo asi 5. krát a my sme tam boli väčšina z nás, farmár tam boli za Filipa a my sme sa bavili proste, že odídeme odtiaľ, že postavím sa im preč, lebo to vieš, to bolo už také, že už fakt už Mafiho dobila, už mal nejakých 10 bodov a my sme to sa nemôže stať, že ona predbehne. Vieš, keď mala vždycky prvá a už asi 3 odpovede dala prvá za ním, čo on vedel, tie odpovede. Pôjdete sa pozrieť na opustenú farmu? Áno, to, čo som na videu, ale Julia tam není. Som bola pozvaná, ale podľa mňa iba zo súdcu. Boli sme vtedy takí pohľadaní, tak tam nebude Julia. Koľko sa už poznáte? Ešte 5 rokov, dlhoroční kamaráti sme, ja to čo za otázku. Vraj si vnútorne smutná. To nie je otázka, to je informácia, proste oznam. Je to pravda. Gula, ide ti niekedy odejvať hlavu z toho, jak ťa ľudia nechápu? Ja si zvykla na to. Spomeniete nechcený únik moču? Ja si furt myslím, že to bola dobrá vec na tejto farme, že táto farma bude pamätná tým, že tam bola Alica a že tam boli dochcaní ľudia. A to sú veci, že každý si povie aj o 10 rokov, ale že... Ale iba dvaja dochcaní ľudia. Hej, Šimon sa dostal dvakrát vraj. To je fakt. Áno. Sú také teórie, ale ono to je podľa mňa stále viac pravdepodobné, pretože keď je Julia suchá a Šimon mokrý, tak kto sa dochcal? Aj Saška, aj Vicky mám povie, že so mňa boli v ten večer, v tom istom oblečení som mala a že som bola mokrá. Teda... že som nebola mokrá. Čo vás na farme zbližilo? Alkohol. Hej. Aj prvý deň sme sa nejak tak akože niečo bavili. Ne, ja som vedel proste, keď Julu som... My sme tam spolu škrtali ten hej, deň. To som si hovoril, že tak krát proste, jak som si aj myslel. Čo? Si si myslel, že drevo zrobíš do hneď. Ty sa som nebavil, že sme pohode, že no, s tým... som smiešná, ale ty sa bavil, že som sprosta kráva. Nie, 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 nie. S tým drevom som si hovoril, že taj vážne sprosta, keď to robí. Kámo, ale to robia ľudia. Ale... ale to, že to my nevieme, neznamená, že to ale nerobí. Potom som si všimol, že vlastne jediná je taká, že v pohode proste, že taká, že... No proste... taká, že sračky robí proste. Neviem, jak to povedať, viac je lepšie. Znamená, že som v pohode. No hej, čo Julka na to? Furt sa pýta na vzťah teba aj Kristýny. Je to také komplikované. Tak to znie, keď vyťahneš penis z vagíny, potom čo ste to robili zozadu, tak je to také, že... potom to také prdovagy, vaginoprdy. Neviem prečo, neviem aká je to fyzika, ani biológia. Môžete mi niekto vysvetliť v komentároch, prečo sa to deje. Ďakujeme. Čo robili duelanti pred duelom, kým sa farmári rozprávali s Marekom v aréne? Sedeli v chatke a čakali na odvoz. Farmári išli najprv spolu do arény, tam keď sa zatiaľ ostatní tí dva duelanti boli v chatkách a potom nás odviezli tam a sa točilo. A medzi tými, jak sa menili tie aj one disciplíny, tak sme boli venku a čakali sme proste. To sa, to 5 hodín sa točí duel, tí vole. Proste úplne, že extrém. Keby sa menili disciplíny, tak boli vonku aj všetci farmári, aj duelanti boli tak oddelené. To boli všetky otázky od vás na Instagrame, krásne to bolo. A ak by som mal zhrnúť celú farmu ešte tak na záver tohto celého. Na to, ako som nadával na farmu, aká to je sračka, že tam chodia hlúpi ľudia a dementi sa to pozerajú, ja mám taký komand na Twitchi. Keď až vykričník farma, tak raz som povedal takú vec, počkaj. Reálna definícia farmy je, že banda zdegenerovaných hlupákov robí zábavu pre jednoduchých zdegenerovaných hlupákov a pár výnimek. Ty sa rádne povyšiaš nad ľudí. Však ja som tam s tým išiel. A čo? Ja som farmu nepozeral nikdy, iba tak jedným očkom a kúkam, že tam sú úplne hlupáci dementi. Ale hovorím, ja hovorím, som prehodnotil, uznal som si chybu. Prepáčte, farma, že som na vás kidal. Je to naozaj fajná vec. Je to dobré, je to fakt akože najlepšia realita, čo na Slovensku. Je to super a je to hlavne, že
Není to hrané nič, proste sme tam takí, akí chceme byť. A vidíte tam fakt tie osobnosti, ak sa vyvinú. Hej, a to, že z 24 hodín zostrihajú 1 hodinu, tak hej, málo keď tam dávajú, jak robíme proste. Tam alebo sa za... ak srandujeme väčšinou, tam dávajú hovaračky a hádky, nedali tam také srandy nikdy. Tam skoro. Za 5 sekúnd dali stavbu, čo trvala 5 hodín, vieš. Alebo 10. No, a potom vyzerá, že furt sa flákame, ako tam sa fakt strašne veľa robilo na začiatku. Ja som ty vole chytil krompáč, robil som jamu pol hodinu asi, lebo som nevedel, jak to robiť vôbec do tej suchej zeme, to boli úplne suchá. Pol hodinu, však to bolo 2 dní. Ale to pivnicu som robil ešte 5 týždňov, ale jamu, čo sme kopali stojky, všetko. Naučil som proste strašne veľa vecí. Kúka Minecraft v reálnom živote, no aj ťažší, ak tam proste. Nie, ja som hovorila, že to Minecraft je to, je to dosť ťažšie. Ale ja som vedela takéto veci, akože ja som mal záhradu v Modre a tam sme robili všelijaké zahradkárske veci. Ťažoba to bola strašná, akože ku koncu som už zadával na Martina, keď chodil z nové úlohy, ale za to bola sranda podľa mňa. Akože fakt veľa sa nedali, tie zábavy večerné alebo takto, keď nám potom vypli svetla z režie, že už pôjde spať. Ježiš, to bolo tak smiešne, bože, to bolo super. A my sme si zavesili, ja som zavesila baterky, proste čo sme mali, že sme mali také mini baterky, a som to zavesila na strop, lebo sme tam nemali svetlo. To oni nám vypínali, zapínali svetla z režie. No, vtedy to bolo, vtedy neviem, mali krámy alebo čo tí zvukári alebo svetlári furt nám vypínali, keď sme nechceli spať, proste videli, že všetci pijú a že všetci ožratí, že robia debiliny, ale oni nám vypnú svetlo. A že ich sa nezaujíma, jak my pijeme. Že čo, že ja, čo, potom čo sa tam pozerá. A raz sa stalo aj také, že sme proste spolu vonku boli dlho a ďalej, že mi povedal Alicia, že boli ste hore do 4. ráno. My sme nevedeli, proste tam vieš, to je taký divný pocit, že nevieš, kedy ideš spať, nevieš, kedy vstávaš, nevieš, koľko spíš proste. Tam nevieš ani dátumy. My sme si počítali dni, to Mafi počítala každý deň, koľko toho je. Nechcela, som ich nevedal, že koľko dní sme na farme, aký zrovna deň, či už to je v telke, alebo čo, nevedeli sme nič, tam proste nič nepovedia. A to ti chýba strašne, kontakt so svetom, nejaké správy, alebo do sveta, alebo čo. Ja dojdem z farmy a že zomrela Alžbeta normálne. Ukáže, čo si Alžbetka. Ježiš, kráľovná Alžbeta, ja som bola taká smutná. Zmenilo mi to život. Ja som to zistila na TikToku a ja som bola, že to čo je, lebo ja som to čakala, vieš, ja som dúfala, že fakt sa to nestane ešte pár rokov a príde z farmy a ona je mŕtva a nikto o tom nehovorí. On sa videl na TikToku, že Queen's funeral, neviem čo, a ja, že čo? Extrém. God save the Queen. Keď som to pozeral v telke, mi prišlo, že dobre to spravili. Že ako fakt niektoré veci vynechali, ale tak nemáš to toľko času. Ale aj niektoré zlé veci vynechali, čiže to som rád. Aj na mňa ináč isto by vedeli, keď také veci vyťahnuť. Jak som posledný deň, keď sme boli dojiť tú krávu, čo som mal nervy na teba, na všetkých, som bol úplne nepríjemný. Ja som bol hnusný na všetkých v ten deň, lebo som mal už nervy, už bol záver. Proste večera bola od super jedla, všetci boli vytešení a ja som mal proste v hlave, že ešte musím spodojiť krávu poslednýkrát. Čo tam moje dojenie vôbec nedávajú do telky. Ani moje, ja sa robili, že ja som dojila raz, pričom aspoň 10 krát. Lebo ja som raz išiel dojiť ku koncu a som povedal, že teraz idem prvýkrát sám dojiť. Ale ja som bol aj predtým dojiť, ale teraz som išiel prvýkrát, že sám proste. Ja som išla s ním potom. S tým, že vyťahneš si tú krávu všetko. A ja som došla za ním dobrovoľne a on bol na mňa taký odporný. Musím som bol. A ja to bol môj jediný kamarát už vtedy, že s kým sa tam mal baviť proste. A ja som furt dolezala za Filipom všade, alebo také, že kde Filip, lebo som nevedela nikdy, ja som sa nemala s kým baviť, tak som išla za ním a bol na mňa zlý. Ja som bol posledný týždeň na všetkých zlý. A potom tam až došiel, tiež bol na mňa hnusný, lebo stúpila kráva na nohu a všetci boli nepríjemní. Lebo, proste ja som mal nervy. A stúpil do mokrého hovna s kroksami. Z dochcaník som stúpil. A ja som nechal potom tú kravu aj vonku celú noc, že ma také som nervy. Áno, lebo ona nechcela ísť donútra, ja neviem, prečo by nemohli byť vonku. A zhasí nám svetla a potom ešte z režie. No proste, ja som mal také nervy posledný týždeň, že veľa vecí tam mohli dať, aby ma ukázali, že som není, že možno taký, že super alebo čo. Ale hej, proste si tam proste 2,5 mesiaca, máš stresy z tých súťaží, každý deň už máš proste nervy na všetko. Tak aj na Julu som bol veľakrát hnusný, ja tam bez zlo vtedy, že som mal nehnusný, ale no taký som proste, som mal nervy už na všetko. Raz tam bol taký moment, čo som bol fakt, že úplne smutko, som reval a nedali to tam, čo mám Machy potom utešovala asi hodinu. No, však na čo? Akože boli také momenty, čo tam nedali a ostanú iba v našich spomienkach. A to je pekné na tom podľa mňa. Akože hovorím nejak tým ľuďom, že by bolo fajn, že dať proste živé vysielanie farmy. Ježiš, že čo by bolo? Prenos, ale to by potom z toho nič nemali. A vieš, neviem, bolo by také divné. A tých 30 kamerách by mohli dať živé ono? No. Ale myslím, že to spraví dobre. Že fakt akože, keď si proste dáky, tak ťa nemôžu vykresliť inak, to sa nedá proste. No, to sa zbytočne na to vyhovárať akože. Že není šanca, aby proste, keď si tam proste 75 dní v kuse, tak by vyťahli iba momenty, kde si nejaký. Čo sa týka jedla, ešte veľa otázok bolo, že nejedli sme tam furt plácky, si myslím, fakt tam bolo veľa aj, že iných jedál dobrých, ktoré tam možno neukazovali. Dobre, halušky, vole. No, halušky, lievance, ty vole, všetko. Lievance mi nám úplne super jedlo sme dávali. Podľa mňa úplne super jedlo bolo. Koľko som schudol, 6 kg som schudol na farme. Dám ešte na Instagram takú fotku pred appom, také porovnanie, akože ne fotky, ale také dáta. Ty neviem, jak sa tam.
Ja neviem, ja furt chudnem a priberám, čiže ja to radšej nevážim sa ani. Keby nebola zabíjačka, tak som schudol možno 10 kg. Už by som dospel k záveru tohto videjka. Rád by som vám všetky poďakoval za enormnú podporu nás oboch, tak sa to povie oboch, obi dvoch nás, pretože čo som kúkal, tie všetky vieš, ankety, sme tam vždy boli hore proste ku koncu už. Ľudia tam revali, keď Julia vypadla, ja som tak chcel v finále s ňou, že by to bola pecka a potom to nevyšlo, proste smutné to bolo. Ináč, ale keby sme išli spolu do finále, tak by sme si dohodli viacej tých peniazí. Navzájom, to by sme si mohli tak dať. Isto, hej. A ne, proste potešilo ma to, že úplne, že sme boli prvý deň spolu od prvého dňa. A ste normálne stále nás mali radšej každým dňom a to bolo úplne pecka podľa mňa, no. Super to bolo. A tie SMS-ky, čo ste postavili tam, to som kúkal, že to nemyslíte vážne. Ja som poslal 7 SMS-iek vôbec som ani jednu z nemusela posielať. Lebo ja sa bála, že náhodou nejaký milionár si obľúbi mafii a pošli 100 000 SMS-iek, vieš, a takéto. Som si hovoril v hlave, že netreba, není na isto a potom dostala koľko mafii, 1000, Mišo 7 000, 3 000 a ty si dostal 26 000. No. Akože super to bolo, akože fakt som nečakal, že taká podpora bude. Veľa ľudí hovorí, že tak boli tomu, že ma veľa ľudí sleduje na YouTube, ale podľa mňa aj, to. Aj bez toho by to, neviem. Ale hej, ale to je super, akože, že tam boli aj tvoji ľudia. Ďakujem všetkým a dajte odber, bo chcem sa ostrihať. Áno, prosím, akože ja sa to snažila na Instagram ako zverejniť, ale kľudne dajte odber fakt iba na 3 týždne vás nič nestojí na YouTube odber, vy vôbec nemusíte. Ja sledujem toľko ľudí, čo nepozerám ani jedno video, ani mi nič neukazuje od nich. Čiže to je, lebo to není také jak Instagram, že follow for follow, proste dajte mu odber, nič vás to nestojí. Nič z toho nemáte, môžete ho kľudne odbernúť za mesiac, aj keď nerobte to, ale aj keď ho odoberiete, tak vôbec nemusíte tam mať jeho videa, fakt. Čiže prosím, odberete ho, prosím, všetci, čo to vidíte, mu dajte odber. Nech sa konečne ostriha a môžeme ho vidieť s holou hlavou. Ja sa na to veľmi teším. Ďakujem aj Julke, že tu bola. Kľudne dajte follow na Instagram, aj keď už všetci máte istú, mne follow na Instagram. Ale nie, môžete... nemajú všetci, ja teraz potrebujem, lebo ja teraz chcem tiež predbehnúť Markizu. Ďakujem vám za podporu, budem sa snažiť venovať YouTube aspoň kúsok teraz, aj keď moc nie, nebudem teraz moc stále videka isto, lebo potom zase odchádzam na jednu takú dovolenku. Zaujímavú. Každopádne, ak sa vrátim už odtiaľ, tak fajn by som chcel akože aj nejaký iný priestor a fajn už plnohodnotne znova sa venovať tomuto celému, bo akože celý 2022 bol jeden fail, čo týka YouTube a ja chcem to robiť ale stále, vieš. Ale keď dáš preč túto vyradku, tú debilinu, tak to už bude podľa mňa. Takže nebojte, len treba dočkať, no. Proste dejú sa zvláštne veci v môjom živote teraz a treba ich podľa mňa využiť. Ahojte, dovidenia, ďakujem. Majte krásny deň, dovidenia, krásny, šťastný nový rok. Epocem! Šťastný. F9 musíš stlačiť ešte. To neviem, čo robí. Tu tak. Zvládli sme to. To budem strihať 4 dní. Za záchodom kúsok vzadu, nie je kefa na parádu. Najprv šuchni, potom splachni. Keď odchádzaš, svetlo zhasni. Veď kultúru národa poznáš podľa záchoda. Na konci už je koniec.